Policajná akcia v najväčšej rómskej osade na Slovensku, do ktorej sa zapojila asi 100 policajtov, priniesla svoje ovocie. Z obchodovania s ľuďmi boli obvinení 2 muži a 3 ženy. Všetko jedna rodina. Rozvetvená rómska rodina mala pokutným spôsobom lákať na prácu najmä sociálne slabších. Dokonca im zabezpečili cestu do Británie. Tí sa dali zlákať sľubovaným až niekoľko tisícovým zárobkom. Obvinené osoby mali nahovárať poškodené osoby za lukratívnych platových podmienok na prácu vo Veľkej Británii. Tam im založili bankové účty, z tých však peniaze vyberali len obvinení. Známa rómska rodina z Jarovníc vlastní v osade i mimo nej niekoľko nehnuteľností. Ich zrekonštruované domy medzi biednymi chatrčami doslova bijú do očí, no ich početní susedia na nich nedajú dopustiť. Spoluosadníci svojich bohatých susedov z osady bránia a tvrdia, že všetko je vykonštruované. To není pravda toto. Ich majetok, ktorý je trňom v oku najmä ľudí z dediny, ich susedia dokonca obraňujú, vraj podnikajú, tak majú. Sabinové má živnosť, obchod má Ekosvipe v Čechách, v Žiline. Osoby sú podozrivé, že tu iznútili pracovať pri páse 8 až 16 hodín denne a 7 dní v týždni. To není pravda. Zarobili sebe, oni vedeli, jak na tom robiť. Normálne na živnosť legálne pracoval on. Obvineným hrozí trest odňatia slobody na 4 až 10 rokov. Z Jarovníc pre televíziu JOJ, Vlado Jurek.